zodpovedný za najväčšie zločiny, ktoré sa diali počas toho minulého režimu. Karol, vy vaše by sa dali pričítať možno 20 justičných vražd. Mnoho ľudí poslal do väzenia a bol takisto zodpovedný, ako sme počuli aj v tom filme, za zoznamy ľudí, ktorí boli odvlečení do sovietských gulagov. Mnohí z vás, členovia Konfederácie politických väzňov, ktorí ste tu, pre mnohých z vás je táto minulosť veľmi blízka, veľmi citlivá. A my teraz budeme diskutovať nielen o tomto filme, ale aj o svedomí a o vyrovnávaní sa s našou minulosťou. A ja by som rada pri našom diskusnom stole teraz privítala, začnem od tejto strany, pána emeritného profesora, ktorý prišiel k nám až zo Spojených štátov, Ota Ulča, českého pôvodu. A potom by som rada privítala pána Milana Píku, ktorý je synom generála Heliodora Píku. Potom by som rada privítala nášho pána Antona Srholca, ktorý je dušou Konfederácie politických väzňov. A takisto Pavla Palečka, ktorý takisto meral cestu z Českej republiky a je otcom tohto filmu a tiež českým historikom. Tak možno tá úplne prvá otázka, Pavel, by smerovala na vás. Vám sa podarilo Karola Baša dostať pred kameru, pred objektív, povedať niečo o svojom živote, povedať o tých veciach, ktoré sa diali, ktoré on páchal. Je to také unikátne, lebo naozaj málo tých ľudí z toho obdobia o týchto veciach hovorí. Tak ako sa to podarilo a ako tá myšlienka vôbec vznikla natočiť tento film? Tak ja som sa vlastne dozvedel o tom, kdo to byl Karol Vaš už v době vysokoškolských studií, takže když mi kolega říkal, že on sám chce promluvit, tak jsem nelenil a okamžitě jsem dal dohromady štáb a jeli jsme do toho domova důchodců na Chodově, kde on pobýval. Sám jsem byl přesvědčen, že během půl hodiny nebo hodiny a půl ten rozhovor nepochybně musí skončit, protože on pochopí, že jak si vnímáme kriticky to, co dělal, a absolutně mi nešlo do hlavy, že vůbec je ochoten s námi mluvit, protože do té doby kdokoliv z novinářů se objevil, tak na něho šel zholí. A když jsem potom, až on zemřel, až po jeho smrti, od jeho dcery převzal kufr jeho osobních věcí, tak jsem zjistil, že tak jako často v životě vše bývá jinak, nebylo tomu jinak i v tomto případě. V 90. letech Karla Vaše oslovila společnost Fabio, pan Fero Fenič, a napsal mu dopis, že ho velmi uznává jakožto válečného veterána, a neboť se Fero Fenič dozvěděl ten příběh, který Vaš všude okolo sebe šířil, jak je nedoceněný velký hrdina, a že by společnost Fabio ráda natočila o Karlu Vašovi 10 nebo 15-minutový díl do seriálu Galerie elity národa. A Karol Vaš samozřejmě byl potěšen a když za ním přišla režisérka tento rozhovor připravovat, tak jí to všechno pověděl, no a ona se tak vyděsila, že už nikdy nepřišla a jak si pak v televizi říkala, no to je úplně přece někdo jiný, to je naopak, to nejde. A nikdo nikdy ze společnosti Fabio ani z České televize Karla Vaše neoslovil. Už na to úplně to šlo do ticha, nikdo s ním nekomunikoval. A pak jsme se objevili my. A mně to teda nešlo do hlavy, proč on s námi komunikuje, ale když jsem potom viděl tu korespondenci, kdy on asi opravdu žil v přesvědčení, že se objeví v tom seriálu Galerie elity národa, tak jsem si říkal, že nám to asi pomohlo. Já se spýtám možno takovou otázku, páni, lebo je to krátko po tom, čo jsme si pozreli tento film, tak otázka pre všetkých z vás. Aký ste mali dojem z tohto filmu a dojem z tohto človeka, pán Srholec? Hrozne smutné. Tak smutné, že až koľko hrôzy a koľko zločinov. Ja to viem zakomponovať do toho sveta druhej svetovej vojny, ešte pred ňou, kde ľudský život nemal nejakú cenu. Kde človek, ktorý sa nepáčil režimu, tak proste zlikvidovať ho. A
To sú všetko ešte dôsledky tých totalitných režimov, kde Nemci likvidovali ľudí len preto, že sa postavili proti ich systému a nenávisť bola na obidvoch stranách. Čo ja sa teším, že toto je jedinečné svedectvo a ďakujem za tento dokument. Takých dokumentov by mohlo byť aj na Slovensku najmenej 150, kde bolo zavraždených, utíraných, popravených a zmizli okolo 150 ľudí. Čo ma zaujalo na tom filme, pán generál sa priznal k nejakým veciam, ktoré si vo svojej tej politickej naivite myslel, že pri súde to vysvetlí alebo obhájí. Všetci, keď človeka zbijú, skopú a šlapú mu po tvári a odvlečú ho na celu a druhýkrát, keď sa zjavia tí istí mesiári, tak písal alebo rozprával jak hodiny a podpísal, že v tej dôvere, že snáď pred súdom dačo vysvetlí. Aj to nielen ľudský život nemal cenu, ale tie brutálne, surové spôsoby, s ktorými oni ako vynúcovali pravdu. Alebo si predstavte, že ide front a tí prví, ktorí riskujú životy, tí vojaci, a za nimi ide politruk s revolverom, a ak sa niekto vracia z tej palby, kde už išlo len o života, tak odpráskne z druhej strany. Politrúci, ktorí školili ľudí na jednej strane, to bolo aj hrozné, že Hitler vedel sfanatizovať milióny nemeckých ľudí, ktorí išli a za Hitlera kládli život. A na druhej strane zase títo politickí rukovoditelia sfanatizovali ľudí a oni ozaj išli za Stalina. A keď nešiel, tak ho odpráskli. A tak vo väzniciach, kde to, čo je hrôza, že už v 67., 8. už mali komunisti vo väzniciach ľudí, takých svojich primitívnych ľudí, ktorí fanaticky verili, že tam príde, alebo musí prísť v službách Sovietskeho zväzu. Teda už pripravovali ešte oveľa skorej, než prišiel február, oni už tu mali svojich ľudí a on, to, čo sa to odohralo, on bol jeden z hlavných protagonistov. A teda to zločinné v ňom ostáva stále a to prekrýva nejakou justíciou, kde urobí kariéru, potom aj vo väzení, aj rozprával, ja som bol na Jachymove s chlapmi, ale ktorí neboli takéto OSA, ale tí dôstojníci, čo boli v Leopoldove a politicky dôležití ľudia, tak tí rozprávali Husák, alebo pán, neviem už akú mal šaržu, oni ostali vždycky tým, čomu slúžili. Je to niečo ako, komunizmus sa dá brať aj ako pseudonáboženstvo. A jeho protagonisti boli fanatickí vyznávači jednej pravdy. A za to kladli, riskovali životy, aj sa obetovali niektorí, ale osobitne nešanovali nikoho. Takže ja sa hrozne teším, že je tu demokratický systém, ktorý ako tak chrání slobodu a pravdu a chrání občana. Išiel som von a veľmi kriticky sa vyjadrujú, čo sa deje dneska v justícii, tak tu pochopili to aj, a ja to chápem ako hrubá čiara. Minulý týždeň som bol, napísali Krajina hrubých čiar, Slovensko. Pani Iveta Radičová napísala knižku Hrubé čiary. S nacizmom sme sa ako tak vyrovnali. Zasa vyrovnávali oni. Ten masaker, to je neospravedlniteľné. Ale surovo sa vyjadla a všetko, čo robil nacistický režim, koncentráky, väznice, zavraždení ľudia,
si sme sa vyrovnali, ale s komunizmom sme sa ešte doteraz nevyrovnali. Naopak, ich synovia a ich dcery, ktorí študovali aj vtedy, niekto aj v zahraničí, alebo v sovietských, na vysokých školách, na univerzitách, alebo aj na našich školách, robili kariéru, robia ju aj do dneska, tak si ja nejako vysvetľujem, končím, si vysvetľujem, prečo ten komunizmus žije až do dneska a prečo naša demokracia tak krehká je doslova podmínovaná, nášlapné míny títo ľudia, ktorí ju doslova zneužívajú a využívajú. Ako príklad by som mu dal Ústa pamäti národa, ktorý má toto všetko chrániť, zberať, tak tam dajú celé roky človeka, ktorý ignoruje komunistický režim a dáva nepodstatné veci, alebo namontuje tam ľudí. Ja som, musím to tu pripomenúť, čo je mi veľmi smutno, že v našej spoločnosti ľudia, ktorí toľko zaplatili za slobodu, boli radi, že prežili a neboli sme schopní zobrať demokraciu do rúk a ustražiť ju, aby ju neotravovali, nekontaminovali tí ľudia, ktorí strážili a vniesli a ktorí vyniesol komunistický režim. Ja ďakujem autorovi tohto filmu. Dúfam, že to nie je posledný. Pán Pika, ja sa spýtam aj vás. Súvisí to aj s tým vyrovnávaním sa s minulosťou. Karel Vaš byl zodpovedný za justičnú vraždu, za smrť vášho otca. Aké to bolo pre vás vidieť tento film, počuť jeho názory, to, čo hovorí, ako ste to vy vnímali? Ja by chcel vás pozdraviť a poďakovať vám všetkým za účasť, pretože tým preukazujete to, že máte záujem o našu minulosť, pretože ten, ktorý nepozná svoju minulosť, musí zopakovať, alebo teda není to slušný človek, ktorý by mal byť hrdý na svoj národ. Keď sa vrátime k tomu,